V tomto videu vám ukážem, ako môžu žiaci veľmi jednoduchým spôsobom odovzdávať vypracované úlohy. V e-učebniciach sa stretnete s 3 typmi úloh. Prvý typ sú úlohy offline. Tieto vypracúvajú mimo počítač, alebo síce v počítači, ale v programoch, kde si neukladajú žiaden súbor, teda nemajú čo odovzdať. Druhý typ úloh sú online úlohy. Takou úlohou je napríklad prvá úloha od Saši. Keď si žiaci kliknú na jej názov, dostanú sa k samotnému zadaniu úlohy. Online zadanie vyžaduje od žiakov písanie odpovede priamo do e-učebnice. V tomto okienku môžu svoju odpoveď napísať. Starším žiakom môžete povoliť, aby si zobrazili aj ďalšie textové nástroje. Môžu tak využívať všetky nástroje textového editora, ktorý sa tu nachádza. Pre odovzdanie úlohy stlačia Uložiť zmeny. V prípade, že si chcú odovzdané zadanie opraviť, stlačia Upraviť vypracované zadanie a pôvodný text len prepíšu. Posledným typom zadaní sú tie, ktorých žiaci odovzdávajú nejaký súbor. Ten môže byť rôzneho typu. Takouto úlohou je napríklad maľované písanie s kamarátkou Saškou. Po kliknutí na zadanie opäť vidíme celý text úlohy. Pre odovzdanie kliknú na Odovzdať zadanie a zobrazí sa im okienko, do ktorého môžu buď priamo pomocou myšky vložiť svoju vypracovanú úlohu. Toto je najjednoduchší spôsob. Alebo stlačia tlačidlo Pridať a cez Prehľadávať si svoj súbor nájdu v počítači. Vyberú si ho, stlačia tlačidlo Otvoriť a nahrať tento súbor. Pre žiakov je samozrejme prvý spôsob jednoduchší. Stlačením tlačidla Uložiť zmeny súbor odovzdajú. Ak by si chceli opraviť toto zadanie, teda vymeniť súbory, ktoré odovzdali, stlačia Upraviť vypracované zadanie kliknú si na pôvodný súbor, dajú ho odstrániť, potvrdia, že to myslia vážne a opäť odovzdajú iný súbor. V niektorých zadaniach môžu odovzdať aj viacero súborov. Stlačením Uložiť zmeny odovzdajú nové zadanie.